Olivia Residence. 7 z 10. Moderný projekt pri Fresh Markete, aj keď pôvodný zámer projektu boli kancelárie, neskôr sa to zmenilo na bývanie. Výhodou blízko z Kuchajdy a známeho Freshu. Good House. 9 z 10. Zaujímavá architektúra, určite výhodou enviro prvky v projekte ako napríklad zelená strecha. Nido. 9 z 10. Za mňa jeden z najzaujímavejších projektov, čo sa týka architektúry. Primíte. 8,5 z 10. Prezývaný aj Bagdad kvôli fasade, aj keď projekt bol nominovaný na ocenenie Cezar, emócie ľudí sú zmiešané. Za mňa zaujímavý projekt s pekným okolím. Gansberg. 10 z 10. Lokalita na Kolibe s krásnymi výhľadmi na Bratislavu, vysoký štandard spracovania, proste topka. Ahoj Park. 7,5 z 10. Pekný projekt, aj keď trošku odrezaný od okolia. Nevýhodou je, že je počuť dosť železnica, ktorá sa nachádza nad projektom. Nová Vajnorská. 8,5 z 10. Projekt, o ktorý bol veľký záujem, výborne doplnil prostredie a ide o veľmi vydarené mestské bývanie na Vajnorskej so super dostupnosťou do centra.